Milí páni hospodári i priatelia milí, podľa zvyku starého, dnes do príbytku vašeho prichádzame venčovať a zo srdca prajeme, aby ste v budúcom roku šťastní boli v každom kroku. Nech vás Pán Boh posunie zdraví vašej dobrote, by ste mali pokoj a radosť v svojom živote. By ste mali zemiakov plné pivnice a vmašali tučné kravy i jalovice. By ste vychovali zdatné deťurence, kurino husy, sliepky i kurence, i tučného bravka vo vašom chlievku, by ste mali mesto i chutnú polievku. Ešte máme dodať nejaké slovíčka, nuž, nech v dome nechyba ani slivovička. Ak všetko toto riadne zachováte, iste si poviete, že biedy nemáte. A pritom vám vyšujeme šťastné a veselé sviatky! Thank you.
zahryz. Taký Ježiško opäven, takého barána, čo ho nezrieš od večera do rána. A tom takú klobásu, čo ťa ho trikrát opášu, bez mi si nakýs. Ježu, čo ti dám, keď ja tu teraz nič nemám? Mám tu jeden bačkov dobi, čo som sa na jednu bačkov. Lebo mám tu to. Thank you.
Páčilo sa vám? Áno! To som rada. Odznelo tu strašne veľa vinčov a prianí, takže ja sa k tomu takisto pripájam. Prajem všetkým nám, aby sme tých zvyšných, tuším, 18 dní do príchodu narodenia nášho Ježiška boli celý čas takýto radostný a v radostnom očakávaní ako títo naši dnešní účinkujúci, muzikanti a tanečníci. Takže prajem vám šťastné a veselé Vianoce a ďakujeme veľmi pekne za krásny potlesk. Ja by som sa na záver chcela za všetkých vás, žiakov aj pedagógov, poďakovať manželom Martinkovcom a všetkým účinkujúcim hudobníkom primášovi za to, že pre nás si pripravili taký krásny program a že dúfam, že sa medzi vami našlo teraz veľa takých žiakov a detí, ktorí by chceli tančiť, spievať a hrať tak, ako títo muzikanti, za čo im veľmi pekne ďakujeme a dúfam, že ešte im to dlho vydrží, aby takto sa povedať obšťastnili na Mikuláša, viacerých divákov, bolo to úžasné, ďakujeme vám veľmi pekne.